Tak ja už som dole. Miloševič je ešte akurát v strede. Troška sa trápi, ale lyžovačka oproti prvému pokusu. Orgazmus. Neskutočný. Ešte má tú horšiu časť pred sebou. Je to krásne. Tuto hore dvaja chlapíci šlapú si to. Neviem, kade pôjdeme my. Ja už sa pohol zas. Riadne to brúsi, chlap. A je troška vypadaná lavinka, ale keby išiel po tieniku. V tieni je prašan! V tieni je prašan! Tade choj! Asi to budeme musieť potom pre zmenu tajeto vyliesť, kade idú títo borci. Uvidíme. Kade. Lebo aha, alebo tajeto, alebo tuto toho už veľa není. Alebo dole na vleky. Náš dneska Azurito, záverečná pasáž. Záverečná pána finish him. Dokonči, dokonči! Synko. High five. Super. Ja. Kokos. Neskutočný výkon si podal. Pozri.